Dobre, nahrávame. OK. Dobre dáva. Ten s tým vipom teraz ma tam nedebala. Jej. Jej. Jebe. To čo je s tou mapou? Čo je s mapou? Čo je s mapou? Čo je? Ona je iná. Čo je však? Ona je iná tá mapa. Jak iná zase? Iná je. Ty kokos, veď ale ako veľmi? No ja neviem, o čo sa jedná. No že je iná tá mapa, úplne inakšia je ako bola. Zmenená je. Updateovali. Ty kokos. Updateovaná mapa, úplne zmenená je. Toto nikto nebude vedieť. Nehral tú mapu ona predtým? Hej. No to však úplne, tá mapa je úplne inakšia. Aký si rank? Majky, ja som gold 2, ale rank nikdy neriešim. Proste hram for fun iba. Len tak spíče. A hrabováček nám tu fajne chrapka do toho, takže pohoda. Čo to do piči? To ich tu vyhadzuje ľudí more. Múval som ho vedľa, tak do piče, ja chcem počuť. Koľko z motorová pina. Ja si mal nechať, lebo oné, ja som to nahrával, kamo. A ve, to stačí. Ukážka, no. A už piči, to kde mám vipo? Vipo. Koho vyplo? Dormi dveri. Kokos, kde ešte sa chlapí? Pozor, ide odzadu. To je akú peknú navnadu som ti zrobil. Čoho? Dobre, divočko. Navnadu. Vidíte, preto som ako záložný hráč. Že prídem ako posledný a vyjebem všetky poistky. Let's go A. Kde je A? Aha, už idem. Divok, mám tvoju obľúbenú zbraň. Čo to je? No hádaj. Neviem, vipo. 5,90. To piči, to je kokotina skurvená, to 5,90, to neznášam. Strašná skurvenina. Nové zvuky pridali. Máme 3. Right. Ešte jeden divoško. Viem. Nice. This is my noob play. Počúvaj divok, keď hodíš smoke, tak počúvaj aký zvuk dá. To keď hodím smoke, tak to vieš ako kamo, to by som radšej teraz nerobil, lebo pritom zaspím. Nové zvuky pridali a tak ďalej. Gobi. Okay. No tak to som zvedavý fakt. Dragon rozbil sklo. A ja. Tam by som sa tak neukazoval asi patiček. Tam dostaneš takú latu odtiaľ. Dobre, nič. Skoro som ti pomohol. Window very low. Ježiš. You can plant green, you can plant. How?
Sorry, I don't know how. Troszkę ujebany. Ok, go meet to A. Si pozor, tam niekde s VIPom do piči sa jebe. Left, ok, aj flash. Left maybe. Keby ste nedupali za mňou. To nevadí, patiček, to sa stratí. Tak ani nevie o mne. Ach jaj. No piče, odkiaľ ty kokot, on vidí cez steny buzerant, to piče, dajte mu report kokotovi. Ktorý to bol buzerant, skurvený? Ktorý to bol? Ten tretí. Dobre, napäť dostane to piči hneď v more. Tam máš ty buzerant, skurvený. Vyjebani. Tam máš, nemohol mať. Go, go, go. Rush B very fast. Nemohol vidieť to piči. Nehajte mi ísť do piči. Kurva! Kde ja, za koľko? Boha, že som mohol mať ísť do piči, som ti mohol... Ale nenechám ti nič. 50 vyjebaných korún zajebaných by som ti dal. Piče. Na účet poslal, bratný. Yellow drop, no, or green, please drop me. What? Drop mi niečo. Čo do piči? Tak. Keď niekto chce drop, tak dropuj iba AKčko. Dobre, však dal som mu AKčko, nech si kúpi aj kačky, aj nejakačky. Bobby, Bobby. Just fake aid. Prečo mu dávaš report, a to že je lepší, čo vieš, kurva, možno ťa videl, toto mám rád, keď reportom... Aj kokot ma videl to piče, ježiš bože, tak som mu dal report, na čo? Zaslúžil si ho, lebo ma nevidel. Na čo? Tak lepší ako ja, tak to je určite ako kamo. To není horšieho hrača ako ja som. A tu, to si zapamätaj. A na mňa sa nikto nelapie, ja som najhorší. No piče. Two doors. Buffer. No, buffer. Nice. Oh, fú, ale som sa dosral. No kurva, ja som zaspal na chvíľu, yeah, very fast now. Sorry, idú už spáť, že sem maximálne niečo sa smoke and flash and go very fast. Ja vytrádam infoko a jak dobrou. Rabováček, veľa šťastie ti prajem, kámo, nech sa ti vedali, ďakujem ti za donate k bratu. Díky moc, ty si zabijak. Ďakujem, ďakujem. Napci, a teraz čo ako? Pozerajte niekto aj zádok! One left. Piče, nevidím, nič nevidím do piče, koko. Pozor, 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 patiček! Či... Go help.
Give me bomb, give me bomb, green. Kde? Fast. Pekne, pekne. Ty si kokot, ja som dal 12 kg, raz som skapal, ty si jednutý, alebo čo? Či mne už jebe. Asi mne, hrabovarček, super bratu. Utekaj, utekaj, utekaj spať. Pôjde Majky, sorry, ja som proste noob, bratu, ja som najhorší. Proste v CS-ku, nikto není horší. Musíš proste pochopiť. Majky, pohodka. Máš novú aktualizáciu, tak chápeš. Ja už sú tu není tí oni, nie? Skurkovia. Jeden je dole, tam jak sú tie dvere. Videl som ho. Nechaj, ja to čakujem. Nepikuj to, nepikuj to hlavne tam. No, ten oranžový nehrá s nami. To čo, on si tam je tak, ide, hej. Do piči, pozor z druhej strany, čo kde je. No piče, kurva, skokotený. Kde? Neviem. To je kokot, on sa ma opýta, kde? Ja viem, do piči, ja to nepoznám tú mapu, kokot. Čo ti jebe, ty kon sa ma opýta, ako pičovinu, more. Kde? To je kár toto. Dobrý, very fast. Zase. Jasné. To je T-čková mapa. Tá T-čka, keď vyhráš, čo sa dá, tak sú závodov. T-čka to ako myslíš, ako tangáče? Hej, hej. Dobre, tak ideme vyhrať tangáče dáke, ale fajne uprdzené. Okej, okay, také fajne. Tak za vaginou fajne budú voniať. Okej, okay, poďme na to. Ukážeme sa, štrilajú v hlavy. Jej, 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 jej. Smoke! Čo tam máte, hej? Ja som mu tam smoke praskol. Nice. Dobre mi. Patiček, tá co s sebou? Dobre, head, hraj. Go again, be very fast. Chápa, tak keď pôjdem cez teba na ten CS GO Big Win, tak dostane 5 coinov. Nie, nie, nie 5 coinov, dostaneš oné, dostaneš 100 na začiatok. Kde je ten kokot? On nás povypínal normálne všetkých. Chlapci, on nás povypínal. Dva jedného. Zatiaľ. Aha. Ty no, pozor, ide, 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 pozor. Piče, zhorel som. Zapalil som sa. Ti bola zima. Prikúril som si pod vajcami. A keby tam prvnýnek sa šťastie. Wait. Napíš do chatu Big Win. Big Win do chatu napíš. No, dobre. OK, last in the right. No. Nevadí, nevadí, nevadí. Kurvený kod, keby ste tíško boli. Piči. Mm.
Go away. Ok, go long. Kokos, vôbec neviem, kde je long na tej mape. No ja tež, ja som v tom piči, akože vieš. Uvidíš teraz, kade pôjdeme, to je long. Toto je long, kade ideme teraz. Je dole, je dole jeden. One push mid, please. No. I flash. Let's go. Behind, behind, behind. Top, in top, in top. Na balkóne, na balkóne, na balkóne. Kde je balkón? Napravo od teba. To piče, no. Behind you, are you serious? I tell you. Left, left. I don't know where is the balcony. Left, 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 balcony. Oh my god. Not your god! My god! Karel god! Purple, left top. Left, left top now. Nice. Aha, to je balkon. Big head, jedno. Aha, kurva. Neviem, ja sa to nevyznam do piči, tak jak mám vedieť. Big win musíš napísať spolu. Big win. Be safe. Very, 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 very,
go big, big guys. Be quiet. I fake A, okay? Okay, go big. Go B, I fake A. Wait. Blue or fake? Nice fake. Let's go. Čo? Gazda, to čo si dostal? Neviem, dvaja tam sú. Oh my god, are you serious? Go B! I fake A, go. Do piče! Tam je jeden. Dobre, však jeden tam bol do piče. Čo som mal robiť? Kokot. Jebany. Platnite to do piči. Doch. Pozor, dvere. Last door. Dvere, potiček. Left. Side bomb. Pekne! Krása, patiček, výborné. Rígon sa rozhoral. Dobre, ty. Tak toto bude na Dragon Lorku, brat. Ty kokot, ani nehovor. Počkaj, toto bude na Dragon Lorku, toto padne za chytu. Koreš by. OK. No stop, I take long shoot. No stop. Pozor, chlapci, nie všetci mi tam chodte. A jeden čakujte zadok. Pozerám zadok. Dobre, nie môj. Piči, mám 12 HP. Kde si to dostal? Tam v tej kokotine. Chlapci, poďte, ste dvaja na dvoch. Na bečku. Dobre, až jeden. Ah! Sorry guys, sorry. Very nice try, Green. Nope.
Nechoď mu tam. Vieš o tom, že ma vypo a vidí ťa spôr jak ty jeho. Oh. Dobrý night. On bude čakať tu za rohom. On bude za rohom, hej. Je tam bomba. Uh-huh. Take the bomb, guys. Ide, ide. Yes! Nice! Be quiet. Mám darček, divoch. Dostal si darček? Aj za tebou je. Za mnou? Aha, do piči. Počkaj, ja ti dám go dáček. Way, go way. Kurva. Netreba. Okay. Netreba, divok, ja som bohatý. Divok. Ja už som ho dostal. Patiček, dostal si darček. Bol doručený tebe. Idem sa zaň. One long. Aj no, dobre, som za tebou. Bacha na ten balkón zase. Tak. Nie, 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 nie! Pozor, za tebou. Piče! Nie za mnou, no, tam nebol. No, za patičkom som myslel. Aha, kurva. Prepaď, divoško. Toto tam piči. I'm planted. Vieš, ak ja tak pozor tú mapu, jak ty. Čo to je, no? Kde to je, kde som? Kde pozerám na kazenu? Nemusíš tomu poslednému vykať. Komu? Tomu poslednému, čo si hovoril, že kde sú. No ja som nevidel, že či sú viacerí, alebo čo, ja som si to nevšimol. Patiček, takže máš tam darček, hej? Kde? Ha? Kde mám darček? Však ti prišiel skin! Gobi, very fast. To je koko. Však som ti dropol skin, more. Ti padol skin z bedničky, ktorú som otvoril, gift pack. Ale? No jasné, čo ti to napísalo? Ty si blázon. Uvidíš, čo dostaneš, ja neviem, čo si dostal. One door, low HP. Nie, do piče, kde bol? Sphyrex, man, povedz, že gazda je silver pro player. Že si silver pro player. A nie, aj bronz, aj hrdza, všetko. Zemiaky. Pekne. Kokos, 34 dole na náboje. Počkaj na defuse. Patiček, podľa, podľa, dám je. Kokot kurvený. No. Má defusky. Tak nemá defusky? Má, pozri to. Má. Kde som má defusky na pravo. Sorry guys. No problém. Na to piči. Ale to je viacej teroristická mapa, nie? Ok, I take A with my friends and go B3B, ok? Ok. Ty kokot, no toto teraz sme si navarili do piči. Za teroristov sme to dali, či on... Že počkaj! Čo, máme 12-3? Toto by sme mohli dať už. A to piče, kde ja idem, kokot? Tam sa ojeba. A nie, na Bčko ideme, dobre. Dobre, traja na Bčko, hej. Nie, dobre, okej. Poď. Blue, move me, please. Purple, I tell you, go B, what do you do? Oh my god.
pláci, vydržte to. Však som išiel Bčko do piči, však oni povedali, jak sme išli, však som išli Bčko, nie, však to chcel od nás do piči. Čo to potom, kto to kurva hriankuješ? Piče. A že ti za AK, že ti ďakuje za AK. Naľavo je, naľavo, tam jak ideš. Napravo. 2 na 4, no. Ja to napíču toto, chlapci, mali sme dať viacej. Vadím. To sme dali dosť, neboj sa. No, mali sme dať full. Treba ich čakať proste len. Netreba vybiehať zbytočne. Nekupujte prilby, lebo majú nákupa a kačkan ti dá hlavu tak či tak. Let's go. Dáme, ako gobi. Purple yellow and green gobi, please. Ešte nedrichme, Gabika, ahoj. Nie. Čo máme dať? Maybe long. Hey. Ale piče, odkiaľ? Odkiaľ kurva vybehol ten buzerant? A ja to jebem, ty kokos. Ja neviem, odkiaľ vybehol čurak skurvený. It's A. It's fake A. Help me, purple. Veš ti, Janačko. To piče. To ešte dostaneme na kokot. Janačku sú obidvaja. Ešte to otočia, točme. Nestíhajú. Nie, daj si pištol. Nie, počúvaj, one, zdržuj, máš čas. Skrý sa, on počká, on nebude moc mne. Necho tak ďaleko. Poď bližšie. Bože môj. Musíš one čakať, kým on plentne a one toto. Tam bude. No, skurvený. Videl ťa. Poď ti zprava. Už kokos to... Go take shotgun, go! Poď, take shotgun and rush. Za tebou. Už kokos toho, to nič. Prísal som len opäť dobrú noc, divoško. Jehaj, Gabika, dobre, tak dobrú noc, ktorý prajem teda tiež. Dovíko. Fajne sa vyspí. Šumne. A aké to je Iko? Čo to je Iko? No Eko. Aha, a čo mám akože ono teraz? No nekupuješ nič. Ani ono pištol nič? Nech máme peniaze do druhého kola. Oh shit, a to ja veľa neuspejem v týmto, čo keď chceš, aby som chodil s toto zbraňou. Ale ty za tečka musíš iba strážiť na jednom mieste. Čo dobre, a čo tu budem ja strážiť do piči more, môžem robiť bu akurát ja s tou zbraňou. Ja s tou zbraňou môžem bu spraviť akurát, to je všetko. Niekedy aj to stačí. No, toto... Nepostačí určite, si myslím. Neboj sa. Lebo ja spravím bu a on spraví bu! A som piči. Pozor, pôjde ti jeden divoch. Uh-huh. Troška nižšie mier. Mid. Piče, vyjebanej. Ti vravím, že ja s pukačkou môžem ísť do piči, ja s pukačkou neviem hrať. To je kokot. A ešte keď nemám ani to piči, ono je... Come A. Toto, či... Sme piči strašné. Nás rozjebne. To je Ačko. It's B or A. B. B. Nechod cez dvere. Tak. Už... Pozri si hneď strany. Ty kokot. Safe. Buzerant jeden nakazený. Tam bol, aha. Kokot vyjebaný, kde sa mi tu jebeš po stene, ty kokot skurvený. Ja som ho zajebal. Bože môj, tak to ideme prejebať teda. Však ti vravím, že to nemáme šancu, to piči.
Keď oni vedeli taký krivý vyhrať 3 kola, tak aj my musíme vedieť. Čiže to piči, taký krivý vyhrali, ale pozri sa, že tí krivý porobili s nami to piči, nás vyjebali jak paragrafy. I go long. Let's go. Green, do you want my what? What? You want my weapon? I just played second time this map, I don't know. Okay. I'm new player in CSGO, my friend. Okay. No problem. AVP long. Ticho. Necho tam ani divok, je tam ale... Ticho! Ja si ho počkám, ja počúvam kroky kokota, ne? Tak on za AVPčkom nepôjde za tebou, vieš? No, neboj sa, on si bude chcieť na B. Maybe B. Je traja na dvoch, to musíte dať. Tyria dokonca. Gazda, ber to AKčko. Bčko sú, čo? Ačko. Bčko, nie? Čiže Ačko? Na Ačku sú. Idej. Kde na Ačku do piči? Kde, kurva, kde? Oh my god, orange. Do piči, kde kurva, ja som nevidel, boha more. Traja sme tam do piči, more, traja sme tam, ty kokoda. Akože keby, že toto prejebete, tak odchádzam z hry, ty kokos, 4 a na 2. Tak ja mám piči, more, že či by sme to prejebali, či nie, ja nie som kokoda, by som odchádzal do piči, more, to hrám. Aj keď prehrávam, mám piči, more. Aj keď som najväčšia lama na celom svete, do piči, ale to bola, nikdy sa nevzdám. Mám piči, idem do toho drsa. Jak hajzlový papier do piči. Tak smirgľak. Don't rush, okej. Smirgľak papier. It's nice tactic. Ivo, busni ma, busni ma. Čo to je? No dávaj jed, more. Vyhol som ti botu. Idu. Aaaa, ty kokot, nemal som už náboje do piče. Do piči. Pána long. A už ma kto si predbehol do piči, ten skillers do piči ma predbehol. Čo ti jebe? A to dvoch som dojebal, ne? Prečo ste dvaja na jednom mieste, akože? Nice, go behind, go behind. Zasi si navzájem trim, ako ak si Ali, asi nie? Aha, si. Na Ačku sú. Asi sa lepšie kryjú navzájem. Vyplety. Go A fast, orange. Ty koko! Behind, oh my god, yellow. Yellow. Bab, ten kde mierí do piče do zemi, ty si kokot? Sorry. Patrí to tak prejebete. Prejebeme. Ale však tak, a patiček, bože, ešte si sa s tým nezmieril, ježiš, pre boha. Nie, tak sme to prejebali, a čo, bože, jeb na to, no tak čo sme prejebali, tak sme prejebali. Ja nebudem sa to nad tým zrušovať, to piči, že prejebem. Tak pohodka, patiček, však je to len skurvená hra vyjebaná. It's B, maybe. Yellow, go side, go side. Long AVP. 3. Long 3. Aj koko do piči. Môžem. Starý môj je to Ačko. Keby si chcel vedieť. Gazda. Teraz šli ale na Ačko, takže... Choď. Chodím odzadu cez long. Nie, cez mid. Ber nožík do ruky a bež. Čiči.
pozor, tu možno budú niekde na longu. Poď, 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 poď. Tu už budú, za mnou. Daj si pozor, za týmito drevami asi. Last, last, very low, very low HP. Very, very low. One bullet, maybe. Tari, nedojem to. Čakaj si, on musí ísť plantnúť. Myslíš, že to ide na Ačko? Či na Bčko? Nie. On je to na Bčko. Piči, to je kakatinár skurvený. Neišiel do piči, on tam čupel, či on tam pomaličky si volkoval, pozerám to kolo, ja som si myslel. Hello, please, I tell you my friends, one HP, why no, not rush? Čom si nerašoval? Maybe it's B this round. Let's go, get up. Incendiary. Laying down smoke. Bečko. Si istý? Fakt? Uh-huh. Aj goje. Ej, no, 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 vy. Goej. No piči, že teraz som tam bol, kurva. Don't rush. It's A. Ačko, ačko, ačko. Mid, mid. Mid. What is the last? Pekne, chlapci. Berem výpo. Ja som si nice. Nice, two win left. Come on, guys. Ja mám 23 kg na mape, ktorú nepoznám ani koľko. Killer. Yes. Tag me. What have you? Dobre, ja som si vypol CS-ko. Čo robíš si piču? To jak sa ti podarilo. Koste, čo je toto? To čo vás vyplo? No s tým logom. To jak do piči? A mňa kvôli tomu vyplo. Ty koste, čo je toto? Hey, two players left. Left the game. Však som na TS, na onom. Som na Steam-e. Nic, on na TS kráči. Ale na... To sa prihl pripoj naspäť potom. Hej, to čo mi píše, sa pozri do friend listy, že servery služby Steam sa v túto chvíli vyptoty a probíhajú ich. Čo ti jebe? Ale ty kokos, jak laguje hra. Za chvíľku ťa... Kamo, vieš, jak laguje hra? My máme po 600 dáčov do piči ping. No, vypne hru za chvíľu. Out ma pripojuje. Ja mám 31, oni majú po 600. What the fuck is with the ping? Guys, too high ping, too high ping. Hi, toto dal, jak sa to volá. Gamma case. Ja mám 31 ping do piči a im to ide na 108 a druhý do piči one. A už sa to tak sa volí. Tak kvôli pojebanému Steamu prejebem túto hru, tak jebem celé CS. On nestihne ani vystreliť, on má 600 do piči ping. Má 600 ping. Vyhrali sme ale. What? Pekne. Counter terrorist win? Do piči, jak sme vyhrali, ty kokodani, neviem.
A mňa nechce pripojiť k hre teraz. No, ja už mám inicializáciu prostriedky. Chlapci, ale oni majú 600 a 700 ping! No, to je výhoda, aspoň vyhráme. Však dobre, ale henty proti nám, čo hrajú, tak majú nízky, ale naši hráči majú 500-600 ping. Idiots. Yes. Hey, watching is a fucking big ping. To prečo ty... Big ping, it's a big player, okay? Throwing flashbang. One mid. Bečko asi jedno, ne? Jedno bol na midie. No, už majú dobrý ping. Už majú dobrý. Divoško, nevybiehaj tak. No ja nevybiehám, však ja čakám, patiček, ja viem čo robím, ja čakám. No ale on ak má výpo, tak on ťa od spodu vidí, keď takto si tam, on ti vidí hlavu. Dobre, a čo, sa mám otočiť, že by som mu vajcami zamával, sa mám otočiť naopak? Dobre, nič. Tuto bu, tak. Počuješ aj kroky, dobre. Nič počujem teraz. Na bečku jeden. It's A. Naravo. Naravo. Big King, big players. No piče, skurvenej. Grenade out. Flashbang. Ale kokot, skurvený. Dobre, jednu hru a ideme to vyhrať, chlapci. Go no, to win, guys. Prvr, what do you do? Why rush kit? Rush kit? I'm not a rushit. Prečo si ich rushoval? Ty a rushit. What? Aruzi! A rushit? Veď ale oni hrajú len tí dva a prví chlapci. Yes, rush kids. No ja ostanem na ačku. Rushit, yes. My name is Rushit. Rushit? Dobre. Oh, rushit! Bim, guys. Bim. Asi si istý, že je to Bčko určite? Počul som kroky. Dobre, to ešte možno zakúpol zipper nový, ja neviem. Ty kokot. Incendiary out. Long. Blue, you got the FAMAS. Oh, thanks, I don't know. Yeah. Oh, mid, oh my god. Ty koko, toto je na piču. Vydrž prosím ťa, ešte už idem. Balkon. Side, hop. Man, fast. Calm down, please. Nice, I'm in the vocable. Damn. Incendiary. Nice. Nice guys. Let's go. Thank you for game. Thanks guys. Oh nice. Dobrý Dragon Ball. Piče vyjebane, skurvene, zas som dostal tieto čítacké kokotiny za 3 centy. Za 3 centy? Aj 3 centy to má, či ako za mnou to je. Oj, do piče, dobre no, okej. Okay. Tak sme sa pobavili, ale nakoniec sme to dali. Pohodka. Tane. Dobre.